Čaute, moje meno je Ela. My sa práve teraz nachádzame v bratislavskej predajni Foodshopu a tu za mnou sa odohráva workshop s Dudkou, ktorá nás učí, ako si vyrobiť vlastný tasbag na tenisky. Tento workshop nie je len v spolupráci s Foodshopom a s Dudkou, ale aj s platformou udržateľnosti a práve preto, že tieto tasbagy sa vyrábajú z nepotrebných látok a záclon a zbytkových materiálov. Takže poďme sa pozrieť, ako im to ide. Prosím ťa, ukáž mi, čo si dnes vyrábaš, alebo čo si už prípadne aj vyrobil. Takže, ahojte. Tak teraz vyrábam zo záclony taštičku. A už jednu mám, takúto, peknú. Ja som si vyrobila takéto vrecko. A pracujem ešte na druhom, takto zo záclony. Ty si bola dneska mojou inšpiráciou, ja mám také isté. Momentálne si vyrábam vrecúško, ktoré budem pravdepodobne používať na prepravu svojich nových topánok, ktoré si tu kúpim. Ahoj, vyrobil som si takéto vrecúško. Takže ušila som si takéto dva vrecúška, jeden zo záclony, jeden z látky. Použijem to asi na nejakú zeleninu, ovocie. Víš čo, takže toto tu vzdušné bude na ovocie, na zeleninu. A toto predpokladám, že na nejaký menší nákup. Dúfam teoreticky, prakticky. Uvidím, čo mi príde. Predpokladám, že asi na nejaký nákup, čo ja viem, nejaké pečivo alebo ovocie. Ja asi na nič, asi ho dám kamarátke, ktorá dneska nemohla dojsť, ale má rada takéto veci, takže poď asi jej. Jasné. Už si niekedy predtým počula o platforme udržateľnosti alebo si navštívila nejaké takéto akcie? Počula, ale nenavštívila. Swapy poznám, bola som v KC Dunaj. Asi dvakrát a ostatné nepoznám. Vieš čo, asi len také bazárovky a takto, depo a podobne. Ahoj Zuzi, prosím ťa, povedz nám, čo sme tu dnes robili a prečo sme to robili. Dneska sme šili vrecuška, ktoré buď môžeš použiť ako vrecko na tenisky alebo na čokoľvek iné. Robili sme to preto, lebo si myslím, že je dôležité ľudí znova učiť šiť a kreatívne sa vyžívať. Tak, toto bol workshop s Dudkou. Dneska sme sa naučili, ako urobiť tasbag na topánky. Naučila som sa to aj ja, aj týchto pár ľudí, ktorí je za mnou. Veľmi pekne ďakujeme Foodshopu, ale aj platforme udržateľnosti za to, že takéto projekty robí a podporuje, aby sme sa aj my, obyčajní smrteľníci, naučili využívať nepotrebný materiál. Každopádne, vidíme sa na ďalšom evente, ktorým bude digitálny štvrtok a ja som sa ešte nerozhodla, či si vrecuško nechávam alebo ho dostane. Tuto pán.